Marec je nielen mesiacom knihy, ale aj mesiacom, v ktorom sa začína jar. Zvyčajne sa začne v marci prebudzať príroda, ľudia majú po zime konečne dôvod na úsmev. Keďže počasie začína byť prívetivejšie, aj my v škole máme dôvod na úsmev. Po dlhej dobe koronavírusu sa rozbiehajú aj školské akcie a musíme povedať, že ich bolo neúrekom. V marci sme si pre vás pripravili tieto témy. Multikultúrna výchova na prvom stupni s témou Ukrajina. Zapojili sme sa do súťaže s názvom Jazykový kvet. Pripomenuli sme si Deň učiteľov. Poznáme víťazov súťaže Slovenčina naša, krásne ty zvuky máš. Žiaci 8. a 9. ročníka na prednáške o medveďoch. Predškoláci navštívili školu a vyskúšali si lavice. Gašparko na divadelných doskách v Šuňave. Vyskúšali sme si sankárskú dráhu v Starom Smokovci. Svet, v ktorom žijeme, je plný kultúrnych rozdielov a odlišností. Každý národ, etnikum, spoločenstvo sa vyznačuje jedinečnosťou svojej kultúry. Rosty, rosty, čeremšino, široko sa rozrastá. Mesiac marec je spájany s mesiacom knih, kedy sa každý učiteľ snaží motivovať a viesť žiakov k čítaniu detskej literatúry. Preto aj v rámci prierezovej témy Multikultúrna výchova na prvom stupni, ktorej cieľom je poznávanie rozličných kultúr, jazykov, tradícií, rozvoj tolerancie a rešpektovania inej kultúry, sme dňa 23. marca realizovali projektové vyučovanie v súvislosti s aktuálnou celosvetovou témou Vojna na Ukrajine. Na znak solidárnosti k Ukrajincom sme tento deň boli oblečení vo farbách ich národnej vlajky modrožltej. So žiakmi sme primeraným a citlivým spôsobom rozprávali na túto tému. Čítaním a pozeraním ukrajinských rozprávok sme odhaľovali zrnko múdrosti a mravné ponaučenie. Obohatili sme sa o ukrajinské písmo azbuku, kultúrne zvyky, geografické poznatky, tradície či národnú ukrajinskú kuchyňu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я приїхала до Словаччини з України, місто Дніпро. Вельми люблю Україну. Ми їхали 2000 кілометрів до Словаччини. Надалі нас тут забрала вельми добра родина Штефан Майерчак. І тепер ми маємо дом, ми маємо де їсти, де жити, де спати і що одягати. Ми прийшли з Западної України, то є місто Луцьк, 100 кілометрів від польського кордону. Я працюю на університеті. Так, природні віди, а катедра моя, то є катедра геодезії. А як вам бачу на Словенську? Дуже спокійно, мирно, красно, пекня земля, вельми бачиться. Dneska nám hovorili, ako to prežívali, jak odchádzali, akú dlhú cestu mali, aké majú obľúbené jedlá, pesničku a veľa tradícií, jak majú. Že bývajú v Lúck a majú tam rovinu a že chodia do školy, majú tam predmety, bavia ich na mobile hrať. Ešte aj to, že oni v tej škole tam nemajú, tak ako my máme tu na Slovensku, že jednotka je najlepšia a peťka je najhoršia, ale oni tam majú do dvanástky, že dvanástka je najlepšia a jednotka je najhoršia. Bo ja svižu kriminali za krajinu rytný kraj. Jazykový kvet je súťaž s dlhodobou tradíciou zameraná na rozvíjanie a podporu žiakov v oblasti cudzích jazykov.
Zapojení žiaci sa prezentujú v prednese poézie, prózy a dramatickej tvorbe. Kvôli súčasnej situácii táto súťaž prebehla dištančnou formou. Natočili sme video, ktoré posúdi porota jazykového kvetu. So žiakmi 5. B triedy sme sa rozhodli zapojiť do súťaže Jazykový kvet. Súťaž sa každoročne koná začiatkom marca, ale kvôli pandemickým opatreniam sa tento rok nekonala prezenčne. Potrebné však bolo natočiť a poslať súťažnú nahrávku. Sherlock Holmes, the world famous detective, is sitting in his room in Baker Street. He is talking to his good friend Dr. Watson and smoking his pipe. Kniha o Sherlockovi Holmesovi sa stala predlohou pre našu divadelnú scénku. Je to príbeh známeho detektíva, ktorý rieši problém žiarlivosti staršieho syna. Jack je mrzák, má nevlastného brata, ktorého sa pokúša zabiť tým, že vystrelí na neho šip s jedom. Keď si všimne slúžka, ako matka zachraňuje chlapca, vidí krv na jej perách. Myslí si, že je upírka. Povie to svojmu pánovi. Pán Ferguson, pán domu, rieši prípad s detektívom Holmesom. Don't cry, please. Mrs. Mason, take him to the cradle, please. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Divadelnú scénku sme skúšali necelé 4 mesiace. Touto cestou sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili k tomu, aby vznikla. Because she knows Mr. Ferguson loves his son with all his heart. And she didn't want to hurt Mr. Ferguson. Medveď hnedý je pôvodnou zverou našich Karpát. Žije takmer v celej Európe, teda aj u nás. Čím sa živí, aký je veľký, ako sa pred ním chrániť. Takto všetko sa dozvedeli žiaci 8. a 9. ročníka na prednáške o medveďoch. Volám sa Michal Haring, pracujem pre štátnu ochranu prírody a konkrétne v zásahovom týme pre medveďa hnedého a mám na starosti tú severnú vetvu alebo severnú zložku toho zásahového týmu. A dneska som prišiel k vám do školy do Lendaku porozprávať alebo prezentovať celkovo problematiku okolo našej najväčšej šelmy a to je medveď hnedý. A keď stretnete medveďa, tak pokiaľ sa medveď nachádza v dostatočne bezpečnej vzdialenosti, napríklad niekde na protisváhu alebo naozaj niekde v diaľke, stačí zachovať kľud, možno si ho aj odfotiť, popozerať ďalekohľadom alebo len tak sa na ňo pozerať a je to teda bezpečná situácia. Ak medveďa stretnete na bližšiu nejakú vzdialenosť, tak tam treba byť ostražitý a najlepšie dať medveďovi o sebe vedieť, určite ho nekrmiť, nič do ňoho nehádzať. A najlepšie je sa potom vrátiť tou cestou, odkiaľ ste prišli a vycúvať z toho. A pokiaľ medveď o vás v tejto situácii začne javiť záujem, určite neutekať, pretože by vás mohol začať naháňať. A ak by sa priblížil príliš blízko a mali by ste pocit, že ten medveď má naozaj o vás veľký záujem alebo by mohlo prísť nejakému konfliktu alebo nebodaj útoku, tak potom naozaj si lahnúť tvárou na zem, kryť si krk a rozkročiť nohy, aby vás medveď neobrátil. Medveď tú situáciu v týchto prípadoch vyhodnotí tak, že vy nie ste pre neho hrozba a to miesto za veľmi krátky čas opustí. V
slovenčina moja, krásne ty zvuky máš. O tom, že táto veta je absolútne pravdivá, nás presvedčili žiaci našej školy, ktorí sa zapojili do súťaže v prednese poézie a prózy. Školské kolo prebehlo v stredu 9. marca, kde mladí recitátori prezentovali svoje obľúbené diela od slovenských autorov. Do školy som sa musela od Beulice vrátiť. Aha, po chodníku kráča Viktor s Terezou, s tou Terezou, s ktorou sedím. Dňa 9.3.2022 sa uskutočnilo školské kolo umeleckej súťaže Slovenčina moja, krásne ty zvuky máš. Táto súťaž má dlhoročnú tradíciu a aj preto nás teší záujem žiakov o prednes. Každý zo súťažiacich sa poctivo pripravoval, aby svojim prednesom zaujal nielen porotu, ale aj divákov. Súťažilo 30 žiakov v štyroch kategóriách v prednese poézie a prózy. Víťazi jednotlivých kategórií postúpili do obvodového kola, ktoré sa uskutočnilo v priestoroch Mestského úradu v Spišskej Belej 18.3. Žiaci bez trémy a s úsmevom na perách dokázali, že im je naša krásna ľubozvučná slovenčina veľmi blízka. Západ slnka, vietor, skaly, more vlny, morská pena. Romana však asi nie je do Romana zalúbená. Na prvom stupni obsadila prvé miesto Katarína Majerčáková zo 4. C, a na druhom stupni si Alexandra Budzáková zo 7. C taktiež vybojovala prvé miesto. Ani ostatní súťažiaci neodišli na prázdno. Získali pekné vecné ceny a diplom za účasť. Nakreslím chalúku na stráčich nôžke. Na tú sa nedá zapomniť. Tak počkaj, rozprávka, postoj, že troška. Ešte nás čaká dolá. Dňa 22.3. zavítali do našej školy deti z materskej školy. Privítali ich naši prváci, ktorí sa s nimi podelili o školské lavice. Predškoláci nám ukázali, čo sa v škôlke naučili a už sa tešia, že budú chodiť do veľkej školy. Našu základnú školu dnes navštívili žiaci z materskej školy. Spoločne sme si vyskúšali učiť sa. Prváci ukázali predškolákom, ako sa doposiaľ naučili čítať, písať a počítať. Deti z materskej školy nám ukázali, ako vedia pekne spievať, ale ani v zapájaných aktivitách nezaostávali. Verím, že dnešný deň nás spoločne naplnil a deti si odniesli veľa zážitkov. Na dvore býva sliepočka naša. Ona nám biele vajíčka znáša. Kor, kor, kodár, kor, kor, kodár. Ona nám biele vajíčka znáša. Čo si sa už ty v škole naučila? Čítať, písať a počítať. Zvieratká poznám na spameť, farby tiež, to sa mi páči. Je čas sa dozvedieť, prečo na čo býva háčik. Prečo sa tešíš do školy? Lebo chcem sa naučiť písať. Že by som sa mohla taču naučiť. Lebo tam sa učí písať a čítať. A čo by si sa chcel ešte v škole naučiť? Kresliť. Do školy sa teším, teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zrátať sama. V podtatranskej obci Šuňava sa v sobotu 19. marca konal festival neprofesionálneho divadla Divadelná Šuňava 2022. Predstavili sa na ňom divadelné súbory z okresov Poprad, Kežmarok a Levoča. A samozrejme, že tam bol aj náš divadelný súbor Gašparko. Boh vám posiela strach, Boh povedal. Čo to tu tak pachne po rybách? To sme my. Pre Boha živého, tak sa ku mne nepribližujte. Boh má už ľudí aj zbierať dosť. Ustavične sa vám hádajú a všetko im musí stokrát opakovať. Český divadelný súbor Gašparko pôsobí v našej škole už 30 rokov a
teraz v období korony sme veľmi nemali tvorivých možností ani nejakých nápadov. A preto nás nesmierne teší, že teraz 19. marca 2022 bola konečne po dvoch rokoch divadelná Šuňava. Na tejto regionálnej prehliadke detského divadla okresov Kežmarok, Poprad a Levoča sme sa zúčastnili aj my a s našou hrou o 8. na Arche sme získali diplom, kde je napísané, že sme získali zlaté pásmo s postupom. To znamená, že 13. apríla tohto roku pôjdeme na krajskú divadelnú prehliadku do Stropkova s názvom Rozprávkový Stropkov. To sa stáva, keď niekto 40 dní je neustále na nohách. Aj dnes je všetko zodpovednosť. A nepočuje ani slovko vďaky. Tak sa môže stať. Že niekto uvidí aj tretieho tučňaka. Vy jedinu mi rozumiete, neviete, ako sa cítim. Vždy po predstaveniach sú divadelné semináre a keďže som si potom otvorila časopis Javisko pre amatérske divadlo a umelecký prednes. A keď som si tak listovala, veľmi ma potešilo a chcem sa aj pochváliť pred verejnosťou, že na stránke v texte Náhľad do Ochotníckeho divadla Prešovského kraja, do detského divadla, zrazu sme našli naše divadielko z roku 2009, kde sme hrali 7-krát Bajka a s touto hrou sme boli až na celoštátnej prehliadke. Ako to bude tento rok s našou hrou o 8. na Arche, to ešte nevieme, ale hra sa nám veľmi páči. Je taká vtipná, plná takých humorných nápadov. Je to o vzťahu o priateľstve troch tučniakov, ktorí hľadajú Boha. Rada by som konečne vedela, čo sa tam nachádza. Boh! Ako prosím? Čo počula sa celkom správne? Neverím. Neveríš Boha? To áno, ale... Veď preto. Nemôžem predsa uveriť, že v tomto kufri je naozaj Boh. Žiaci 5. a 8. ročníka si mohli vyskúšať sankársky trenažér, ktorý slúži na nácvik štartu sankárov, ale aj pre širokú verejnosť. Zažili adrenalinovú, avšak maximálne bezpečnú jazdu na ozajstných závodných saniach. Nachádzame sa v sídle Slovenského zväzu sankarov. Máme to sankarský štartovací trenažer. Je to jediná takáto budova alebo takéto zariadenie na Slovensku. Je to umelo chladený trenažer o dĺžke necelých 100 metrov, ktorý slúži na nácvik štartov našich športovcov. A taktiež sa tu učia prvé zátačky. Trénujú tu naši športovci od žiakov až po dospelých seniorov. V Lendaku máme sankársky klub Lendak a v spolupráci s ním sme sa rozhodli osloviť školu s cieľom aj popularizovať tento šport, tradičný zimný šport pod Tatrami v Lendaku a zároveň aj pritiahnuť možno nových športovcov. Z Lendaku máme cca nejakých 40 žiakov a reprezentuje, možno máme okolo 16-15 juniorov. Tak všetci naši športovci sú samozrejme veľmi dôležití, od žiakov až po juniorov a dospelých. Dospelých ešte nemáme v Lendaku. Najstarší sú juniori a zatiaľ teda najviac sa darí Petrovi Neupauerovi a Dominikovi Neupauerovi, ktorí jazdia aj dvojsedadlové sanie, aj jednosedadlové sanie. A v tých dvojsedadlových saniach tohto roku mali najlepšie výsledky, kde sa im v poradí Svetového pohára juniorov podarilo získať druhé miesto. Pokiaľ by niekoho sankovanie oslovilo a chcel by sa k nám pridať, tak môže sa prihlásiť u pána Jana Neupauera na obecnom úrade na oddelení kultúry a športu. Daj sa k nám, rozhýb srdcia rodičkám, nech tá cesta čistým striebrom zazvoní. Je to šport, ktorý nerobí každý, je veľmi adrenalinový, je zabavný. Ja sa venujem sankovaní od svojich 10 rokov.
Podarilo sa mi už navštíviť krajiny, ako je Chorvátsko, Rakúsko, Taliansko. A to je asi všetko. Slnkovania som mala super pocity, je to zaujímavý šport. Odhodla som sa ísť ako prvá a mala som najlepší čas 11 sekúnd a 162 stotín. No, vedela by som si predstaviť, že by som reprezentovala napríklad našu školu v slnkovaní, bavilo by ma to. Učiteľov od roku 1955. 28. marec pritom nie je náhodný. V tento deň si totiž pripomíname výročie narodenia Jána Amosa Komenského, patriaceho medzi najvýznamnejšie osobnosti svetovej pedagogiky. Želáme vám všetko len to najlepšie. Nech vás nikdy neopúšťa vaša trpezlivosť, vytrvalosť, zhovievavosť, láska k práci a tiež k žiakom. Vždy, keď sa mi nič nedarí a keď ma stíha smola, vtedy sa často spýtujem, čím bola pre nás škola. Prajem všetkým učiteľom, aby mali veľa šťastia, zdravia a Božého požehnania, dobrých žiakov, aby ich počúvali a mali ich radi. Len otlčené kolená a doráňané čelá a ešte zo pár dobrých rád od nášho učiteľa. Boli ku nám trpezliví, aby hlavne boli milí, dávali dobré známky a mali s nami trpezlivosť, lebo niekedy fakt vystrajame už. Proste nás všetko dobre naučili. Máš učiteľ, odkryli celý bielý. Máš učiteľ, nám odpustil. Ku dňu učiteľom by som určite učiteľom zapriala veľa lásky, trpezlivosti a veľké vďaka im. Našim milým učiteľom prajeme veľa zdravia, lásky, porozumenia, trpezlivosti, aby nám naďalej roznášali úsmev na tvári a mali s nami porozumenie. Náš učiteľ, odkryli celý bielý. Náš učiteľ nám odpustil, aj keď sme nevedeli. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu a chápavo sa pozerá, kam naše cesty vedú. Okrem týchto akcií na škole prebehlo mnoho zaujímavých aktivít, ktoré vám prinášame v skratke. 8. a 9. na prednáške o šikane a kyberšikane. Pred piatakou sa uskutočnila súťaž v ščítaní. Čitateľská súťaž ČIMO pre žiakov 2. a 4. ročníka. Žiaci 7. B a 7. C navštívili hrebienok v rámci boja proti obezite. V 7. ročníku sa uskutočnili triedne kvízy na tému Voda je život. Vedomostná súťaž v nemeckom jazyku pre žiakov 7. až 9. ročníka. Poznáme víťazov anglickej súťaže pre žiakov 5. a 6. ročníka s názvom Spelling. Sabína Halčinová na 3. mieste v okresnom kole chemickej olympiády. Zaujímavé hodiny v 3. B a 6. D o lesných spevavcoch. Vyhodnotili sme výtvarnú súťaž Biblia očami detí a mládeže. Vyhlásili sme súťaž o najkrajšiu veľkonočnú pohľadnicu. Žiaci 4. ročníka na exkurzii v Múzeu ľudovej kultúry. Na škole prebehli sväté misie Duchovná obnova pre žiakov. Začala sa volejbalová sezóna. Mesiac marec bol nabitý rôznymi akciami, ktoré sme vám priniesli v týchto novinách. Veríme, že aj apríl bude pestrý na zaujímavé akcie. A to až o mesiac. Dovtedy dovidenia.